No ahojte, ja som Emík a čím Emovo. A dneska si zahrajeme Minecraft Pocket Edition a ukážem vám nejaké zmeny. Toto je teda moje prvé video, dúfam, že sa vám moje videjka budú páčiť a strich. Takže ja už som v hre a chcem vám, čo sa tu zmenilo a takéto blbosti. Asi by som začala jedlom alebo prvý, keď na to kliknete. Tuto proste to bolo aj v tých iných verziách, teda čo sa zmenilo na Minecraft 12.1, ja mám tú verziu a pribudli sa, myslím si, že takéto ingoty sa myslím, že angoty, aj emerald. Ale viem, že sem proste pribudlo golden apple, normálne apple, ešte nejaké semienka a pribudli sem knížky a teda tieto. Pošli. Toto je čo? A proste bežanie. Bežíky tak, že dvakrát zmačknite tú čo je pre mňa dosť výhodné. Ďalej, vlastne toto je asi všetko z tohoto prvého, alebo ne, ešte sem pribudli nether warty. Na to by som skoro ešte aj magma cream, aj zlatý melón, aj zlatú mrkva, aj gold nugget, aj blaze rod, aj slime ball, aj blaze powder. Ďalej, tuto asi také hedky sem pribudli a iba hedky. Proste sem pribudli iba hedky do tohoto. Tuto pribudli tieto lodičky, čo si môžeme ukázať. Moment. Takéto provizorné jazierko. Pribudli sem aj loďky. Tá animácia je podľa mňa krajšia. Sem pribudli. Ďalej, asi to pribudlo v tomto nič. Také, tuto pribudlo dosť veľa vecí. Napríklad ako meče, snowbally hlavne. Chain brnenie, to sem tiež pribudlo. Spawn, ocelot sem pribudol. A ešte squid, myslím. Aj blaze, aj gust, aj ten squid. To si môžeme squida vyskúšať. Squid asi. Gust, kde je? Kam som ho spavla. Blaze. To ide teda iba. Ježiši, mačičky. Ja urobím nether portál. A ešte by som zabudla, pribudol sem aj enchant table. A ešte sem pribudlo, že si proste môžete urobiť nether portál, do neho ísť, čo je tiež dosť dobre. Ja asi v minulej verzii sakra som chcela ísť netheru a spavní sa. To ide. Ale to má čo je quit? Padli mi z toho XP a dá sa jednoducho proste vrátiť aj naspäť. Som naspäť a ja už sa s vami asi rozlúčim. Takže ja dúfam, že sa vám moje prvé videjko páčilo.
pretože tento ocel to potom schytá. Poď sem. A pokiaľ ma v tomto chcete podporiť, tak určite proste dajte odber. Tak vidíme sa pri ďalšom videjku. Ahoj.